Ahoj Karolinka, dnešná rozprávka sa volá Nešťastný poľovník. Nešťastný poľovník. Vezmi pušku, Giuseppe, vezmi pušku a choď na poľovačku, prikázala raz ráno mamka synovi. Zajtra sa ti vydáva sestra a rada by jedla zajaca s polentou. Giuseppe zvesil pušku a odišiel na poľovačku. Čoskoro zazrel, ako vybehol z medze zajac a fujazdil na pole. Giuseppe priložil pušku k lícu, namieril a potiahol kohútik. Ale puška prehovorila ľudským hlasom. Bum! A namiesto toho, aby vystrelila, vyhodila guľku na zem. Giuseppe zodvihol guľku a s počudovaním sa na ňu díval. Potom si pozorne prezrel pušku. Čudné. Puška bola predsa tá istá ako vždy, no jednako nevystrelila, ale prehovorila veselým a sviežim hlasom. Pum! Giuseppe nazrel aj do hlavne. Do paroma, že by bol v nej niekto ukrytý? Prirodzene, v hlavni nebol nikto, nič. Lenže mamka chce zajaca a moja sestra by ho rada jedla s polentou. V tom však zajac znovu prihopkal pred Giuseppeho. Lenže teraz mal už na hlave biely závoj a na závoji pomarančové kvety. Mal sklopené oči a hopkal na strunistých tlapkách. Číha, povedal si Giuseppe. Aj zajac sa ide vydávať. Čo sa dá robiť? Zastrelím si bažanta. Trochu ďalej, na lesnom chodníku, zazrel naozaj bažanta, ktorý si vykračoval, netušiac nejaké nebezpečenstvo. Ako v prvý deň poľovačky, keď bažanty ešte nevedia, čo je puška. Giuseppe namieril, potiahol kohútik a puška znovu urobila bum. Prehovorila 2 razy bum, bum. Presne tak, ako keď sa deti ihrajú s drevenými puštičkami. Náboj vypadol na zem a poľakal červené mravce, ktoré sa bežali skryť pod borovicu. To je patália, povedal si Giuseppe a začal sa durtiť. Mama bude mať radosť, keď sa vrátim s prázdnou kapsou. Keď bažant počul bum, bum, zmizol v húštine, ale o chvíľu sa znovu vynoril na chodníku. Teraz už za ním kráčali v rade jeho malí bažantíci a veľmi chutne sa pritom smiali. Posledná v rade kráčala ich mama. Pyšná a šťastná, ako by bola dostala titul vzornej matky. Ach, ty si šťastná, ty, zamrmlal Giuseppe. Ty si už dávno vydatá. Do čoho mám teraz streliť? Starostlivo si nabil pušku a rozhliadol sa zôkol vôkol. Iba drozd tam sedel na vetve a pískal, ako by ho vyzýval. Strel do mňa, strel do mňa. A Giuseppe strelil. Ale puška znovu prehovorila. Bum! A vydala posmešný zvuk. Drozd zapískal ešte veselšie ako predtým, ako by mu hovoril: Vystrelil si, počul si a odídeš s dlhým nosom. To som si myslel, povedal Giuseppe. Vidím, že dnes pušky štrajkujú. Mal si dobrú poľovačku, Giuseppe? Opýtala sa ho mama, keď sa vrátil. Pravda, že mama, zastrelil som 3 staré bely. Kto vie, ako budú chutiť s polentou.